Možno ste oveľa mladší ako ja a napriek tomu ste už prežili niekoľko výnimočných kríz, ktoré nami poriadne otriasli. Globálna finančná kríza v roku 2009 a nadväzujúca európska dlhová kríza znamenala nárast nezamestnanosti. Potom vírus, ktorý zamkol svet. Naposledy vojna priamo za našimi hranicami a šokový globálny nárast cien energií a potravín, ktorý bolestivo zasiahol domácnosti aj firmy. Krízy sú rozmanité, ale jedno majú spoločné. Vytvárajú veľký tlak na ekonomiku a teda automaticky aj na naše verejné financie. A čím menšiu schopnosť majú naše verejné financie tieto šoky tlmiť, tým rýchlejšie a bolestivejšie dopadnú priamo na ľudí a naše firmy. Práve o tom je naša nová správa Fiškálny priestor Slovenska 2026. A hlavný záver nie je priaznivý. Ukazuje, že priestor Slovenska na zvládanie negatívnych šokov je prakticky vyčerpaný. Verejný dlh je vysoký a bez ďalších opatrení bude nekontrolovane ďalej rásť aj bez ďalšej krízy. Slovensko sa preto už dnes nachádza v pásme fiškálneho stresu. Nehovoríme, že zajtra príde kríza verejných financií. Znamená to, že ak príde ďalší vážny šok, máme oveľa menší priestor na jeho zvládnutie. Naším cieľom teda nie je predpovedať budúcnosť. O niektorých trendoch, ktoré sú pred nami, už dnes niečo vieme. Ten najsilnejší z nich z pohľadu verejných financií je, že ako stále relatívne mladá populácia ideme prudko starnúť. Niektoré rizika tušíme, ako sú pravidelne opakujúce sa globálne makroekonomické krízy, geopolitické napätie, možné dopady klimatickej zmeny, ale aj strata našej konkurencieschopnosti, otázniky nad budúcnosťou automobilového priemyslu v Európe, postupné znižovanie prílevu eurofondov. Či a kedy presne niektoré tieto rizika nastanú, dnes často nevieme predpovedať. Naša správa ale hovorí o tom, čo sa stane s verejnými financiami, ak sa niektoré z týchto rizík naplnia. Ukazuje, že ak chceme ako zodpovedný hospodár ochrániť ľudí a firmy a nestratiť kontrolu nad verejnými financiami, preto musíme čo najskôr zastaviť rast dlhu. Dnes teda predstavujeme úvodnú správu. Doplní ju séria ďalších analytických materiálov, v ktorých sa podrobnejšie pozrieme na jednotlivé riziká a ako môže náš fiškálny priestor ovplyvniť. Sledujte nás a spoznajte možné slabé miesta, ktoré môžu rozhodnúť o stave Slovenska v najbližších rokoch.